240 prvákov nastúpi v septembri do slovenských tried a práve preto všetci už v prvý deň dostanú dar z Matice slovenskej v Srbsku. Je to tradičná akcia Matice slovenskej, ktorá má za cieľ podporovanie a zachovávanie výučby v materinskom slovenskom jazyku. Školské potreby riaditeľom a predstaviteľom základných škôl v Matičnom dome v Petrovci udelili podpredsedníčka Matice slovenskej v Srbsku Anna Horvátová a predseda Matice Branislav Kulík. Aj tohto roku Matica slovenská v Srbsku v spolupráci a s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a so zastupiteľským úradom, teda s veľvyslanectvom Slovenskej republiky tu u nás v Srbsku, zabezpečila školské potreby, ako my to nazývame však, cez projekt pre prvákov, ktorí navštevujú triedy s vyučovacím jazykom slovenským. Sme svedkami z roku na rok, že tento počet nám opadá, aj keď niekde sú také prípady, že je vyšší počet, než bol priemer, povedzme, za minulých niekoľko rokov, ale je to skôr výnimkou ako pravidlom. Tak sa snažíme na takýto spôsob motivovať, koľko môžeme, koľko máme financií motivovať žiakov, však ale aj v prvom rade rodičov, aby sa rozhodli deti si zapísať do slovenských tried. Dostali sme mierne navýšenie financií tento rok, takže obsah však tých tašiek je vyššej kvality, ako bolo po minulé roky, za čo sme vďační. Negatívum nie tohto, ale všeobecného trendu je, že máme iba 240 prvákov tohto roku zapísaných do slovenských tried. S tým, že o dva roky už, aj nasledovný rok, aj o dva roky vidíme po materských školách, že ten počet by mal rásť, teda ak sa niečo veľmi nezmení. Ale no, dúfame, že sa, a aj že tento náš projekt aspoň trochu posilní snahy aj nás, aj teda nás ako Matice, ale aj všetkých ostatných inštitúcií, ktoré na rôzne spôsoby sa snažia však motivovať, vysvetľovať a prilákať však tie deti a tých rodičov, aby tie deti zapísali do slovenských tried. Máme 18 základných škôl a 240 žiakov na všetkých týchto školách. A ak sa dobre pamätám, takže máme iba 3 školy, kde máme po 2 triedy a ostatné školy sú s jednou triedou, prípadne s kombinovanou triedou, kde máme prvý, tretí ročník, druhý, štvrtý ročník. V základnej škole Jana Čajaka máme 52 prvákov, z toho sa 44 v slovenských oddeleniach, aj touto cestou chceme vyjadriť ďakú Matici slovenskej pre odozdanie týchto darov pre prvákov. Príjem prvákov bude mať pondelok o 13. hodine, teda tou príležitosťou im aj udelíme tieto kadary. Okrem materiálneho verím, že je to aj symbolický význam, že žiaci cítia spolupatričnosť a to, že Matica slovenská sa stará o ich školovaní a samým tým verím, že aj dostanú voľaké národné cítenie, ďakujúc aj týmto skromným darom. Tento rok privítame 30 žiakov, prvákov. Budeme mať takú mužskú, čo by sme povedali, generáciu. Máme len 10 dievčat v generácii. Čo sa týka toho prvého dňa, naplánovaný nám je taký program, aby sme ich privítali, že budeme sa učiť čítať, písať, ale že budeme aj recitovať, aj tancovať, že budú sa aj zabávať v škole. A čo sa týka týchto darčekov, čo nám pripravila Matica slovenská, no aj pre žiakov, aj pre rodičov znamená to mnoho. Z tej strane finančnej je to podpora veľká, je to predsa školská taška z potrebami, so školským príborom, farbičkami, ceruskami, takže radi sa aj žiaci, aj rodičia. Na základnej škole Jana Kolára v Selenči budeme mať 26 prvákov, to je taká početnejšia generácia, ako to aj veľmi nás teší. Znamená, budeme mať 2 triedy prvákov, pani učiteľky sa už pripravili, tešia na svojich žiakov a úhrne na škole budeme mať 167 žiakov v tomto roku. Kedy vyučovanie začínajú práve títo najmenší prváčikovia? Áno,
pondelok 2. septembra začíname s vyučovaním, bude slavnostné prijatie prvákov, prídu so svojimi rodičmi, tu prim pripravame program. Ich pani učiteľky, znamená so svojimi bývalými žiakmi, teraz už piatáci, oni spoločne pripravajú tento program na uvítanie prvákov ráno o 8 hodine a potom im aj rozdelíme tieto darčeky, ktoré sme práve teraz dostali. Verím, že sa veľmi potešia. Tí radičelia, ktorí momentálne si to nezobrali, prídu si behom dnešného dňa, ale áno, úmysel je, cieľ je vždy, aby toho v tomto roku 2. septembra však, ale aby prvý školský deň tie tašky čakali žiačikov, zvyčajne to však učitelia potom rozdelia na stoličky alebo na stoli, takže tí prváčikovia, keď vojdu do svojej novej triedy, ktorej budú 2 alebo 4 roky, aby hneď aj mali tie tašky na stole a aby si však potom každý aj svoju zobral a používal koľko môže. Tašky sú vysokej kvality, z tvrdého, z pevného materiálu, ako na chrbte, tak však aj dolu, ako čo je aj odporúčané pre prváčikov. A znovu nie sú ťažké, z ťažkých materiálov, vždy sa to snažia pani tajomníčka a pani Hansmanová, aby sme urobili taký však balans toho všetkého, aby to bolo aj kvalitné, aj znovu nie príliš ťažké, lebo aj tých kníh je mnoho, však ako niekto, teraz mám druhú prváčku už, viem, že aj tých kníh je mnoho pre prváčikov, ale možno sa to nám rodičom len tak zdá, ale predsa snažíme sa vždy nájsť niečo, čo proste bude všetkým vyhovovať. V mene všetkých sa darcom poďakoval riaditeľ základnej školy Ľudovíta Štúra v Kysáči, Miloš Krstovský. Táto akcia, ktorá prebieha už dlhý rad rokov, sa osvedčila a vidíme, že sa pomaly aj zväčšuje počet rodičov, ktorí sa rozhodujú zapísať svoje deti do tried s vyučovacou rečou slovenskou. Takže si myslím, že je to pravá akcia a že ideme tým pravým smerom. Sme rada, že budeme môcť 2. septembra o 8. hodine privítať na našej škole najmladších žiakov a naša školská rodina sa zväčší za takých 38 žiakov.